začiatok, že dávajte si pozor na tú lampu, lebo som sa aj dotkol takto strunou a vyhodilo celú elektrinu v tomto dome, preto aj vlastne meškáme. Tak aj keby som sa nejak nebezpečne približoval, tak ma prosím držte hodne ďalej. Kúpiť si čokoládový croissant. Myslel som si, že mi pomôže. No už pri pokladni som sa skoro rozreval, že som si kvôli smutku kúpil krásny neveganský croissant za 25 korún. Vedel som ho celý, bolo mi zle, dve hodiny, a len smutku, ktorá mi nepomohla. A čím chcete tie žvalky? Chceli sa byť majiteľom a bez pení. Chceli byť a pozemci, sa nechceli byť narity a pozerať do celky. A čím chcete, keď budeš veľký? Chceli sa byť majiteľom a bez pení. Chceli byť a pozemci, sa nechceli byť narity a pozerať do celky. Ráno sa prvý vlastne neprchází pokoj. Boli tu smihámi gitary, cítil som sa starý na to, že by mi dať chcieť o tú prízbu. Keď si tancujem na trajky plasno, no môj pokoj má aj západ nevýhod. Rozbitý nábytok, za hlavou preteka záchod, nič by mi nevadilo. Keby tu nebola zima jak však, lebo majiteľ je idiot. Proste, mám dieru z zemi. Normálne je pod oknom, tam kde som tak kedy mal plynové kúrenie. Je teraz taká diera, že môžem stačiť chlapu von. Mám dieru z zemi. Normálne je pod oknom, tam kde som tak kedy mal plynové kúrenie. Teraz taká džúra, že môžem stačiť chlapu von. No nič, už som sa všetkého hejva, taký čo žere asi tak milión elektriny, bože, zemi kýni, prezentila, a čo je byť mám pod ktorými, celé cykla tento zimy a žiadneho dňa,
leba, to vedel som si dosť. Tak, ty si som chcel dať, to veľmi som sa na to pripravoval pol dňa. A potom som dvihol také nervy. Tam najväčší prísky na svete. Tvrdol ma, jak malého chlapca, jak zmoknutého psa. Žiadny menší nájom, žiadna legislatíva. Keď si budem tak vyskakovať, tak opäť tam bude bývať iný nájomca. Vybrali zlačnú penu, nastrikali tam a bolo hotovo. Samozrejme to spravilo plne na hovno. Púkami tu, je jedno, či som bol na budnu. To nič, starej do bahovcu. Kúpil som si penu a spravil to na novo. Samozrejme to spravilo plne na hovno. Púkami tu, je jedno, či som bol na budnu. To nič, starej do bahovcu. Kúpil som si penu a spravil to na novo. Tak a čo chceš byť, keď budeš veľký? Chcel by som byť majiteľ, mali bez pengy! Ako zvede celý deň na ríti a pozerať stelky. Ja by som byť majiteľom na bez penky. Zvede ako zvede celý deň na ríti a pozerať stelky. Šlofíky po obede? Najlepšia vec, takže. A čo je horšie, keď si nemáte tak šlofíky, lebo musíte ísť buď do školy alebo do roboty. Strašná vec. A myslím si, že šlofíky by mali byť zákonne ustanovené. Mali by sme na ne mať právo. Ale nemáme. Ready? Yes. Ešte to dostanem, počkaj. Yes. Pro. Jeden mer, samo zrovnaný. A isto nechcete, že by slabí sa našli pesničky, ktorý všetkými my zakončia ičkami. Je po druhej po obede. Som pol hodiny po obede. Toto je môj čas. Ľahám si na postele, zatváram oči a neviem nič o svete. Prichádzajú sny, vyvíkari a farby. No tam chceš, tam chceš svet, potom nechceš si peš, potrebujem svet. Každý deň, po obede. Staram sa si peš, tam si ešte svet, takže nechceš si peš, ja potrebujem svet. Každý deň, po obede. Tell me, all of this, I'm
Najlepší mobil z triedy. Keď som ho vysvetlil, všetci sa obzerali. Lebo taký mal zvuk, jak keby sa ho zlomil. Ja som ho nezlomil, ja som ho len otvoril a pozeral na všetky prekvapené ksichty cez 2 megapixely. Rok 2005 ja počítal kroky, bol som cool. 2 roky. No potom technické pokroky a nikto už nechcel vidieť moju vykladačku. Môj druhý mobil bol som Ericsson V995. Najlepší mobil v triede, 8 megapixelov, Bluetooth a net. Chápeš, internet v mobile, ale o 5 rokov nechcel som mať vyťahol a ľudia nechápali. Či taký mobil furt existuje, ja som bol cool. Môj tretí mobil bol iPhone SE, dal som si pýtať, našiel som si stránku konečne aj tak už nemám, takže nič. Teraz už nepotrebujem nič. Mám rýchlo 6-4 objektívy, chcel by som taký mobil, čo mi tam veky vydrží, ale to spokojný. Moje detstvo nemalo žiadny háčik. Zara homra škarpo dráčik. Mamka mi tam kúpi latek, a potom komer pripínačik. A bokom páčik, neskoro integráčik. Tak som sa integroval do skateparku. Čo som veľmi dlhú hotovú, bol som cool, bol som kamoškou a žiadnu bilovu. Mojím najväčším problémom bolo, že som mal napísať domácu úlohu z matiky. No mamka sa bol večer počítala príklady a tak som dal aj maturitu na číslo jednotky. Tradičný som odmal a chodil na dovolenky, najprv stanovať, potom za nakúpili karavan, žiadne letenky. Teraz študujem na vysokej umeleckej škole, spolužiaci mi každý deň hovoria, ešte raz. Teraz študujem na vysokej umeleckej škole, spolužiaci mi každý deň hovoria, ty dole nemám prachy, nevíš žiadne nejaké práci a ja iba dávam hlavu dole, lebo moje povolanie je syn. Každý mesiac mi naučím svoje prachy, ktoré som nikoho neprosil. A to nehovorím preto, že by ste mi zamysleli, ale pochopili, že hudbu môžem robiť len preto, že je to tým, že som sa do dobrej rodiny v dobrý čas narodil. Som privilegovaný rozhodný týpek! Že mi to školný smer, mám dať to milému nejaký národný na myšľala moje klipe! Ja si nemyslím, že umre nepravený stále zvolať ľudí. A to sa ťažké to zvedne, keď sa to niečo blbí. Ale my sedí v krčme a si robí to večer a dvore máš to tak dobrý. Dajte, nemôžem už počúvať, pozerať sociálne dokumenty. Kurva nazerať. Že ja som tak zaujímavý, ako sa iba sťažujem. Že som malo produktívny. Že to nejak rozhodol, čo robiť v živote. Že neviem, aký mobil si mám kúpiť. A tak. Privilegovaný rozhodný týpek! Že mi to školný smer, mojou najväčšou dilemou je ti narodí na myšľala a Boris klipe.
ste prišli. A ďalšia pesnička bude o tom, aké to je vlastne skúšať veci a zistiť, že vlastne nás bavia. Nemáte niekto bubenický kľúč? Prosím. Odpadol mi kopáčik. Alebo kombinačky. Takto. Alebo dačo. Prepačte. Som kopal vás.